takáto na záverečnú. Som taktiež rád poďakoval našim hosťom a zároveň nejakých takých pár poznámok, že bavili sme sa tu na začiatku, že veľmi dôležitým aspektom je pri tej energetickej bezpečnosti práve ten bezpečnostný faktor a ono to, len stále sa bavíme na Slovensku tak, ako keby to niečo v budúcnosti nás čaká, niečo podobné, že treba sa na to pripraviť, že máme dosť času. No už teraz je dosť neskoro. To znamená, že už teraz, že začíname uvažovať. Ja naozaj vítam to, že na MZV vznikla takáto pracovná skupina, len ono je potrebné, aby aj to politické spektrum si uvedomilo, že koncepcia energetickej bezpečnosti je živým dokumentom. Je dokumentom, ktorý naozaj, kde je veľmi veľa premenných, kde je veľmi veľa možných scenárov vývoja. Naozaj v súčasnej dobe vidíme, že sa potom vrátime trošku k tomu Rusku, že geopolitická situácia sa mení, vznikajú nové celky, ktoré budú do budúcnosti ovplyvnené. Je ťažko určite v súčasnej dobe predikovať, že či to bude tak alebo onak. Ale čo sa stalo naozaj, že z energií sa stal aj politický artikel, ktorý častokrát je aj za nejakými vojnovými konfliktami, bezpečnostnými hrozbami. To znamená, čoraz väčší vplyv má energia na bezpečnosť krajiny, nielen teda ekonomickú bezpečnosť, a nehovoriac o tom, že dodávkami ropy a stanovenie v podstate určitej ropy a zemného plynu kontrolujeme priamo rast HDP tej krajiny. To znamená, to je napríklad asi aj prípad tej vojny v Iraku, kde určite to nebolo v nejakých amerických zásobách, ale aj o snahe kontrolovať dodávky smerom do Číny do budúcnosti. To znamená, tieto veci sa dejú a mne stále prípada, že táto iniciatíva vznikla aj na MZV. Ja naozaj vítam aj zapojenie v podstate tých ostatných bezpečnostných zložiek a hlavne analytických centier, pretože pretečie tam množstvo informácií, ktoré len je jeden problém, že je dôležité, aby aj táto skupina mala silný štatút, aby mala zadefinovanú nejakú víziu, misiu, pretože keď tie informácie tam budú tiecť a nebudú sa spracovávať, to znamená, že nebudú sa vyhodnocovať a nebudú sa posúvať na správne miesta. Príklad, dnes bavíme sa o tom, že Bielorusko a Ukrajina už nie sú takí spoľahliví partneri, preto v podstate Rusko už teraz v oficiálnych dokumentoch má nejaké alternatívy, ako dajme tomu obísť družbu v budúcnosti. Tieto informácie taktiež boli v podstate v týchto centrách niekoľko rokov dozadu. To znamená, ide o to začať využívať tieto informácie a uvedomiť si, že do budúcnosti tá energetická bezpečnosť bude mať enormne veľký vplyv na ekonomiku, na politickú nezávislosť tých krajín. To znamená, to, čo povedal aj Andrej, je dôležité, že na začiatku si naozaj povedal, že čo je tá úloha, čo je to tá energetická bezpečnosť, ako ju vnímame a naozaj snažiť sa aj poupravovať tie politické vyjadrenia a taký ten politický shaping tej terajšej koncepcie energetickej bezpečnosti, pretože tá moja ideálna predstava je taká, že MZV a táto skupina v spolupráci s analytickými centrami bezpečnostných zložiek, Úrad pre jadrový dozor URSO by mali byť akýmsi mozgom a živým centrom, ktorý v podstate dodáva informácie aj smerom k politikom, ktoré ovplyvňujú ich rozhodnutia. Nemá to byť naopak. To znamená, už nie je situácia pred pár rokmi a to, čo chcem celé tým povedať, je to, že už v súčasnosti je to kritické. To znamená, že
tak ako v Čechách sa začali pripravovať na toto oveľa skôr, aj tie výsledky ich zapojenia práve MZV do tejto oblasti sú viditeľné v súčasnosti, ten index tej bezpečnosti do budúcnosti je oveľa vyšší ako náš a hlavne preto, že majú tie informácie, majú na správnych miestach a vedia ich správne vyhodnotiť do budúcnosti. Čo sa týka potom, ja by som možno k tomu Rusku. Tiež sám s odstupom času si myslím, že áno, Rusko je určite stabilný partner, nie má možnosť, len myslím si, že znova proste absentuje taký ten pohľad, že vznikla tam nová situácia, alebo staronová situácia. To znamená, že keď vy rozprávate o biznis správaní, dajme tomu MOLu, tak biznis správanie ruských firiem nie je len čisto biznis správanie. To znamená, že tam ide len o to, že o uvedomenie si tej novej situácie. To znamená, že Rusko v 90. rokoch nie je Rusko teraz. A takým spôsobom s ním treba aj rokovať. Potom druhá vec, čo si myslím, že tá snaha, napríklad paradoxne, ako v minulosti Poľsko zablokovalo Európsku zmluvu, tak jediné, čo to tak prinieslo o Poľsku, je to, že Ruská federácia dlhodobo v podstate využíva bilaterálne rokovanie s krajinami, čo je dobré, čo je historicky je dané, ale do budúcnosti určite, aby sme, lebo keď rozprávame, že 75% HDP sú naše platby, to znamená, že ide o to uvedomenie si aj doma tej pozície, to znamená, že my sme ich v podstate najsolidnejší a najstabilnejší zákazník v súčasnosti. Tiež si nemyslím, že posúvanie ich smerom vytlačenie ich z Európy bude viesť posúvaniu, zbližovaniu k Číne a iným celkom smerom do Ázie, čo nemusí byť zdravé do budúcnosti. Len si myslím, že ten štýl komunikácie EU by mal naozaj viesť k tomu, že by mal byť jednotný, aj keď je to ťažké, ako hovoríte, že také Španielsko má menší záujem, ale myslím si, že to je tiež dobré, keď sú tam krajiny, ktoré nie sú priamo závislé na ich dodávkach ropy a zemného plynu. Ideme len o to, že vznikla znova nová situácia a netreba si ju ani idealizovať, ani nerobiť negatívne, ale treba pracovať s tými faktami, ktoré sú tu. No, ja vám chcem poďakovať na záver a teda dúfam, že nejakým spôsobom sa nám podarí všetkým tlačiť v podstate prípravu koncepcie energetickej bezpečnosti do toho, aby zvíťazil naozaj nejaký zdravý úsudok nad